Často dostávam otázku, ako zistiť svoj podtón pleti, keď test žil nefunguje. Ukážem ti jednoduchý trik. Najprv sa priprav. Obleď si biele tričko, odliť sa, daj dole šperky a vlasy si zopni do gumičky. Sadni si oproti slnku s denným svetlom, ale pozor, nech na teba nesvieti priame slnko. A teraz hlavná časť. Porovnávaj teplé a chladné farby látok, napríklad malinovú, červenú a oranžovú. Sleduj, pri ktorej farbe tvoja pleť viac harmonizuje. Pri ktorej vyzerá sviežo a pri ktorej naopak dlo, chorľavo, zvýraznia sa ti vrásky alebo kruhy pod očami, prípadne začervenanie. Pozri sa aj na pery, pri ktorej farbe vyzerajú plnšie a šťavnatejšie. Za mňa je veľmi pekne vidieť podtón pleti pri tejto rúžovej a oranžovej farbe. Taktiež môžeš porovnať túto chladnú sivu s teplou horčicovou. Alebo môžeš porovnať snehovú bielu s béžovou. Pričom biela je chladná farba a béžová teplá. Určite ti odporúčam si zavolať pomoc, napríklad kamarátku, lebo niekedy je ťažké hodnotiť seba a zdať sa svojich obľúbených farieb.